Záchrana ľudstva musí počkať. Ešte to nevieš, Kán, ale už si mŕtvý. Najprv musí zachrániť svojho parťáka. K? Kto je K? Jeho úsmev vyzerá takto. Je mŕtvy už 40 rokov. A preto sa vydá na cestu. Ale ja z tejto budovy neskočím. Je to skok v čase. Do minulosti. Oci, som na zemi. Pošli kauciu. K? Poznáš moje meno? Will Smith. Čo? Andy Warhol je jeden z nás? A Tommy Lee Jones. Prekoľaj ten rohatý búrbavu. Sú tu znova. Trvalo mi 3 roky, než som zistil, že všetky modelky sú mimozemšťanky. Muži v čiernom 3. Vo štvrtok o 20:30 na Dajto.